Čauko Tomáš. Ahoj. Ideme sa dneska porozprávať o tom, o GDPR trochu inak. A poviem ti tak, že úplne sa mi nepáči to, ako má povesť ochrana osobných údajov a GDPR, lebo to berú ako hlavne podnikatelia alebo ľudia ako nejakú nutnosť alebo nevyhnutnosť alebo niečo, čo je nudné. A určite. Ja by som sa dneska s tebou chcela o tom baviť, že prečo to nudné nie je a prečo je to dôležité. A začneme tak úplne od začiatku a ty ako právnik tomu určite rozumieš, že prečo podľa teba Európska únia sa rozhodla, že bude chrániť dáta Európana? Tak prvý taký základný dôvod je ten, že aktuálna alebo respektíve predošlá právna úprava už nedostatočne reflektovala na rozvoj technológie alebo technológií, ktoré nastali vo svete, čo vlastne súviselo aj s nejakým bezprecedentným spracovaním osobných údajov alebo respektíve ukladaním osobných údajov. A s tým súvisel aj agresívny priamy marketing, ktorý sme vlastne v posledných rokoch alebo ktorý v posledných rokoch môžeme badať. A preto sa Európska únia rozhodla prijať Všeobecné nariadenie o ochrane osobných údajov, ktorého cieľom je vlastne zabezpečiť nejakú kontrolu nad všetkými údajmi, ktoré spracúvajú či už prevádzkovateľia alebo zamestnávateľia, alebo ktoré sa kolujú alebo ktoré kolujú na internete. Čiže prvým takým základným faktorom, ako som povedal, je nájsť kontrolu alebo zabezpečiť tú kontrolu nad osobnými údajmi. To znamená, že ja ako užívateľ alebo vlastník tých dát o sebe samej chcem mať na tým kontrolu. A toto chce tá Európska únia, aby sme mali prehľad. Hej? To znamená, že dáva nám vedomosť o tom, kto naše údaje spracúva a dáva nám práva, čo tu nebolo a čo je aj veľký rozdiel medzi Európskou úniou a ostatným svetom, že ja ako vlastník všetkých svojich údajov a všetkých svojich informácií mám nejaké práva. Aké sú tie základné, také tie najvypuklejšie, ktoré ty vnímaš ako najpodstatnejšie práva s osobnými údajmi? Tak, ostatné sú určite všetky, ale také najbežnejšie alebo také, s ktorými môžeme prísť do styku, či už keď si prezeráme nejaké stránky na internete, alebo v rámci nejakého zamestnaneckého prostredia, respektíve prostredia zamestnávateľ-zamestnanec, sú určite právo na prístup k osobným údajom, právo na mýmas, právo namietať, právo odvolať súhlas so spracovaním osobných údajov. Problematika ochrany osobných údajov je problematikou, ktorú určite možno rozdeliť do dvoch takých základných sfér. Je to jednak právna rovina a je to technická rovina, kde právna rovina súvisí s prijatím nejakých základných legislatívnych požiadaviek, zatiaľ čo technická rovina samozrejme súvisí tiež s prijatím nejakých technických požiadaviek, respektíve základných legislatívnych požiadaviek, avšak skôr je to o tých technických, personálnych, organizačných opatreniach, ktoré každý, kto spracová osobné údaje, musí prijať v súvislosti so spracovaním osobných údajov. Rozumiem. To znamená, že je dôležité, ako sa správam ja ako jednotlivec, ale aj ako o mne osobné údaje niekto zbiera. To znamená, vždy mám právo sa pýtať, čo je podľa mňa to také najkľúčovejšie právo, sa pýtať, na čo moje osobné údaje niekto zbiera a prečo ich o mne zbiera. A na čo ich vlastne chce využívať, komu ich chce odovzdávať a čo s nimi ďalej budú ľudia robiť. Toto je problém podľa mňa sociálnych sietí, je to problém internetu bežného, že ľudia si myslia, že osobným údajom je iba meno, priezvisko, telefónne číslo, e-mailová adresa, ale to nie je pravda. Čo všetko sa skrýva pod pojmom osobný údaj? Tak, ako si povedala, pod pojmom tak základné osobné údaje máme meno, priezvisko, avšak osobným údajom môže byť IP adresa, cookie súbor, prakticky všetko, na základe čoho vieme identifikovať tú danú osobu. To znamená, že ja keď mám v ruke telefón, na tom telefóne si prezerám stránky, mám tam nahraté aplikácie, tie aplikácie otváram, prezerám si ich obsah, nakupujem tovar, na sociálnych sieťach pozerám videá a v podstate všetko, čo robím, sú nejaké dáta. Všetká aktivita sú nejaké dáta. Z týchto informácií alebo môjho chovania má niekto informáciu, to znamená vytvára si môj napríklad psychologický profil, môj sociálny profil. Následne vďaka tomu môže cielene a efektívne na mňa pumpovať reklamu cez emócie, prípadne takto šíriť aj hoaxy, pretože vie, čo sa bojím a lepšie na mňa cieli tieto agresívne kampane, antikampane a podobne, lebo vieme, že to je najideálnejšie toto z emóciou a ideálne cez... Určite a presne v týmto, alebo respektíve s touto súvislosťou sa vlastne
dávajú do popredia práve tie práva dotknutých osôb, ktoré sme spomínali na začiatku. Určite spomeniem právo na prístup, kedy každý, koho osobné údaje spracovávame, má právo vedieť o tom, ako jeho osobné údaje spracovávame, na aký účel, ako dlho, kto je príjemcom jeho osobných údajov alebo komu poskytujeme jeho osobné údaje. Ale tu si dosť prevádzkovateľov alebo respektíve dosť ľudí, alebo subjektov, ktorí spracovajú osobné údaje, neuvedomuje to, že to právo na prístup alebo respektíve tie informácie, ktoré si tá osoba žiada prostredníctvom práva na prístup, už má poskytnúť, respektíve už ten subjekt musí poskytnúť ešte predtým, ako začne spracovať jeho osobné údaje. To znamená, že predtým, ako o mne niekto začne niečo zbierať, sa ma na to musí opýtať, či vôbec môže, respektíve má začať až vtedy, keď ja mu na to dám súhlas, čo je to kľúčové, čo sa úplne v základe nedieje, alebo aj keď deje, tak my ako užívateľia si to vôbec nevšímame a odklikávame všetky súhlasy bez toho, aby sme si uvedomovali, čo vlastne tým, akú moc dávame tej konkrétnej stránke, ktorého cookie si umožníme ukladať do nášho počítača. Čo všetko im tým umožňujeme. A tu je ten priestor, ktorý si my myslíme, a verím, že hovorím za nás, že v prípade, že sa učia jednotlivci, tak následne firmy si vedia ochrániť jednak svoje know-how, jednak svoje fungovanie, že cez učenie jednotlivca sa potom ako keby tá celková ochrana aj kybernetická bezpečnosť zvyšuje na úrovni firiem. Čo je za nás to kľúčové, pretože pokiaľ v rámci aj firemných zariadení, počítačov a telefónov budeme chápať jednotlivé princípy bezpečnosti svojich vlastných dát, tak tým pádom chránime aj bezpečnosť tých firiem. Súhlasím a treba podľa mňa podotknúť, že stále sme len na začiatku nejakej cesty. Nariadenie vlastne v účinnosti od roku 2018, áno, predtým fungovala nejaká ochrana osobných údajov, bola legislatívne upravená. Nariadenie to vlastne celú problematiku ochrany osobných údajov uchopilo do jedného nejakého všeobecného právneho predpisu. Ale hovorím, sme stále len na začiatku cesty. Vidíme posledné obdobie, ako ide do popredia aj umelá inteligencia, s čím vlastne bude určite úzko súvisieť aj ochrana osobných údajov, prijatie nejakých primeraných bezpečnostných technických opatrení pri spracovaní osobných údajov. Čiže sme len na začiatku cesty a verím, že aj ochrana osobných údajov možno nie je dnes ešte stále tak v povedomí všetkých, ale do budúcna sa bude práve týmito novými technologickými zmenami alebo nejakými novými technologickými prostriedkami, ktoré vlastne budú prichádzať do sveta, tak tým vlastne bude spôsobovať to u ľudí, že sa vlastne bude dostávať do popredia táto ochrana osobných údajov. Áno, akože technológie nezastavíme, akože ten progres je tu a musíme k tomu byť schopní chrániť nás, ľudí a tá kybernetická bezpečnosť ide ruka v ruke s ochranou osobných údajov, že sú to ako keby za mňa sú to dve spojené nádoby. A preto je dôležité, aby spolu s tým progresom a pokrokom išla aj tá ochrana toho jednotlivca, aby to nebolo o tom, že každý vie o nás všetko. Pretože nejaká integrita toho jednotlivca je podľa mňa... Stále sa bavíme najmä o tej kontrole nad tými dátami, ktoré či už dávame do sveta, alebo o nás spracúva niekto iný. Keď sme napríklad v nejakom zamestnaneckom pomere, alebo keď nakupujeme na internete, vytvárame si nejakú objednávku, stále zadávame nejaké osobné údaje a stále musíme vedieť, alebo respektíve mali by sme vedieť, kde tie údaje končia, kto ich spracováva a u koho si prípadne môžeme uplatniť nejaké práva, ktoré nám vyplývajú z toho nariadenia. A to je vlastne cieľom toho samotného nariadenia alebo samotnej ochrany osobných údajov nájsť nejaký balans a nájsť nejakú kontrolu nad tým, ako sa tie osobné údaje spracovávajú.